Máme za sebou ďalší zaujímavý futbalový víkend a takisto aj celý týždeň. O dôležitých udalostiach sa pobavíme s Braňom a s Radom. Chlapci, vitajte. Ahoj. Už tradične sme si zvykli otvárať tieto naše podcasty témou Slovan Bratislava. Braňo, ty si bol vo Vilniuse na zápase, tak podel sa s nami o dojmy. Bol som vo Vilniuse, áno, a dopadlo to veľmi dobre napokon, takže ten návrat bol naozaj nabitý takou pozitívnou energiou a tým nejakým tým šťastím a za učinením z toho, čo Slovani si dosiahli. A mal som z toho naozaj dobrý pocit už cestou tam, aj keď samozrejme cestou tam to ešte bolo nabité takým tým očakávaním a tým, že majú pred sebou naozaj veľký krok a môžu dosiahnuť naozaj veľkú vec. Ale mal som príjemný pocit z toho, že bolo vidno na tom kolektíve tých hráčov už cestou tam, že si uvedomujú a chcú dosiahnuť ten úspech, postúpiť a dokonca postúpiť z prvého miesta. No a potom, potom úspechu, keď sa im to podarilo a zvíťazili na trávniku, na umelom trávniku, Žalgiri sú 2-1 a naozaj vyhrali skupinu a postúpili priamo do 8 finále Európskej konferenčnej ligy, tak aj tá cesta späť bola nabitá. Ono to neboli žiadne burlivé oslevie, nič, to bolo naozaj, oni boli všetci veľmi unavení, to bolo vidieť. Unavení, ale šťastní a spokojní, opadlo z nich všetko to napätie, ktoré zažívali počas celej tej svojej futbalovej jesene, pohárovej jesene. Ale bolo vidno, že ten kolektív drží spolu. Naozaj to bolo vidno, že drží spolu a je pri nejakej tvorbe ešte rozhovoru, ktoré sme ešte robili priamo na letisku, lebo po zápase všetko sa nedalo stihnúť. Majú aj oni svoje povinnosti. Tí hráči, či už dopingové, také, onaké. Tak na letisku, keď sme robili s nejakým rozhovor, tak tí ostatní si z neho povedzme, robili také nejaké tie samozrejme fóriky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže z tohto pohľadu to bolo fajn, ale vráte na, na tom samotnom trávniku, aké to bolo. Ja si myslím, že sa zhodneme, že Slovan bol lepší v tom zápase. Ale opäť sa stalo to, čo sa Slovanu stáva, že nepremenia tie svoje veľké, obrovské šance. Lebo Žalgiris mohol byť naozaj vybavený, povedzme 0,3, keby bolo, alebo zastavu stavu 1 keď sa mi podarilo znižiť, mohlo byť 1-3, 1, -3, 1 A ten Slován si to mohol krásne v pohodičke, ešte aj pri podpore svojich 300 fanúšikov, ktorí merali cestu do Metropol Litvy uhrať a vychutnať. Samozrejme, ale ako povedali chalanie aj po zápase, je strelec dvoch, dvoch golov Čavriče. To sa nám neráta, že my musíme mať, my musíme mať nervy, tlak, my to so také musíme spraviť. No a potom, keď som videl toho trénera Vajsa na tej tlačovke, kde si sadol, to bol naozaj unavený chlap. A ani sa mu nečudujem. Samozrejme psychicky, fyzicky. Ale dôležité je, že Slovám vyhral. Je s jedným z 8 víťazov skupiny Európskej konferenčnej ligy dostal sa naozaj medzi kluby ako West Ham, Villarreal, Nice, Bašak Šehir a tak ďalej a tak ďalej. A výsledkom je, že bude hrať v marci, v marci 8 finále Európskej konferenčnej ligy. Bavili sme sa rado o tom, že aj ty si to Braňo naznačil, Slova nie je predurčený na to, aby pohodlným spôsobom vyhrával zápasy. V podstate od začiatku európskeho ťaženia v tomto ročníka to bol zápas s Batumi, respektíve dvojzápas. Za každým tam bola nejaká zápletka, vždy to bolo niečím okorenené. Vždy, každý zápas, každý dvojzápas mal svoj príbeh. Ako ty vnímaš takúto strastiplnú cestu, ale s dobrým koncom? No tak samozrejme, keď sa teraz môžeme baviť o tom, ako to celé vypálilo a že Slován skončil prvý, prvý v skupine, tak už si na to pomaly ani nikto nespomenie. A nepáčia sa mi ale ani tie slova niekedy trénera alebo hráčov, že, že po prvých dvoch zápasoch im nikto neveril. Prečo by im nikto neveril? Ja, ja stále človek a fanúšik verí tomu, pokiaľ je tá nádej a ide s tým do toho. Však tiež sme si nesadali zápasu s Bazilejom s tým, že ažak prehrajú. Ale ale to proste bola ich chyba, ak ste to rozbehli, ale potom ako to zvládli tie, ďalší, tie ďalšie zápasy, tak bol to naopak obrovská radosť a veľká eufória. Ale to, že to si vždy museli s niečím, niečím zdramatizovať, tak... Bráňo hovoril, že to bol vynikajúci výlet. Ja musím povedať, že, že, že tiež to bolo také aj pri tej obrazovke, také príjemné, konečne, na rozdiel napríklad aj od toho predtým zápasu doma s Jerevanom, kde Slovan totálne zatlačil toho súpera, ale nevedel streliť ten gól. Teraz sme si sadli a zrazu bolo rýchlo 2-0. A po krásnych akciách a po, človek si povie, no konečne to je tak, ako, ako ten scenár si vlastne ty povieš dopredu. Dáš rýchle dva góly, alebo dáš jeden prvý rýchly gól, super, to musí otvoriť a tým sa ti vlastne vytvorí šanca na ďalšie, ďalšie proti, protiútoky a ďalšie góly. Ale áno, pravda je tá, že po prestávke, namiesto toho, aby hráči nastúpili skoncentrovaní, tak tam prišiel, ale tiež si myslím, že, že to bola taká... Taká nešťastná zhoda, náhod pre Slovana, šťastná pre domáci Vilnius, domáci že, ten, že ten gol strelil, ale už boli nervy. V drese Slovana sa vždy našiel hráč, ktorý potiahol tú káru Belasu a ktorý, ktorý dokázal v tých dôležitých chvíľach zabrať. Čavrič sa ukázal ako nesmierne dôležitý hráč v tých najrozhodujúcejších okamihoch. Dva góly Bazileju a teraz naposledy dva góly Vilniusu. Ale slovom má iného lídra momentálne na ihrisku. Čavrič samozrejme klobúk dole, je to ten, ktorý to finalizuje. Je to ten, ktorý to finalizuje. O kvalitách Vlada Vajza mladšieho sa nemusíme baviť, ale lídrom slova na ihrisku je momentálne Čakvetadze. Čakvetadze je ten chlap, ktorý ťahá tie útoky, ktorý určuje tempo tej hry. Čakvetadze rozbehol akciu, keď prihral Ramirezovi a Ramirez Čavričovi na prvý gol. Čakvetadze povodil troch hráčov super ako Ovečky, ocentroval a Čavrič strieľal po jeho centri na druhý gol. A tento Čakvetadze si robil na tom ihrisku vo Vilniuse, čo len chcel. Škoda, že naozaj už na úplnom konci to mohol, že aby aspoň tých posledných pár minutiek nadstaveného času bolo v pokoji, v kľude, tak mohol dať tú jedenáctku. Samozrejme, Panenkovská, dobre kopnutá, chýbali 3 cm, bol by to gól a bol by, by, to vlastne zlatý klinec toho jeho výkonu. Je vidno, že ten Čakvetac, pokiaľ by nemal to zranenie, by asi neskončil v Slovane. Slovan môže byť rád, že sa tak stalo. Otázka je, či bude schopný takéhoto futbalistu, takýchto kvalít na tom hostovaní, alebo udržať, alebo urobiť z toho hostovania prestup. Ale to to by sme museli ešte len polemizovať. Ale by, hovorím, lídrom bol to Slovana je Čakvetáci. Bolo by to zázrak a, bol, a, bolo by to hlavne pre Slovan, by to bola výhra v lotérii, lebo, lebo, tým pádom, ak by sa mohol stať hráčom Slovana za nejakú rozumnú cenu, nevieme samozrejme, ako to tam je v tej, v tej dohode a v tej zmluve, či tam je nejaká výkupná klauzula, proste nejaká cena a podobné veci. Ale bol by to opäť hráč asi v Slovane, ktorý by mohol mať časom hodnotu rovnakú buď ako šporár, čo, čo znamená 7-8 miliónov a možno, že ešte viac. Vladovaj aj zopäť ukázal fantastický cit. Niekoľkokrát povedal, že mladý Čakvetadze ešte v tínedžerskom veku 17-18 ročný mu rozhodoval reprezentačné zápasy za Gruzinsko a napriek tomu, že mal vážne zranenie a mal dlhodobý výpadok, tak Vlado mu veril, vytiahol ho do a hoci sa rozbiehal pomalšie, tak skutočne momentálne hra na úrovni takej, ja si trúfam povedať, že si nespomínam na takéhoto hráča za posledné roky v našej lige. No, je sila, že tí Gruzinci majú kvaracké liu v Neapole a je pravdepodobne, že pokiaľ by tento Čakve nebol zranený, tak by bol schopný podávať výkony podobné ako jeho krajan pod Vezuvom, ktorý momentálne hrá s Lobotkom v jednom týme a patria medzi základné stavebné kamene SSC, a to je iná pesnička. Len hovorím, že gruzínsky dvaja mladí stradopoliári a naozaj rado sa na nich pozerať, čo predvádzajú. Ja si myslím, že tie záblesky ukazujú aj v tej našej lige, že, že on, je, jemu nevieš zobrať loptu. On keď už nabere tú rýchlosť, tak je to nes, neskutočne ťažké. Či v lige alebo v tých zápasoch konferenčnej ligy je, je to, vidieť. Jemu, jemu nevieš zobrať loptu. Ten chlapec sa s ňou ako keby narodil, ale naozaj robí to v plnej rýchlosti, je to obdivuhodné. A čo je ešte zaujímavé, lebo veľa, veľa, sa vždy špekuluje, že či si budú vlastne také podobné typy s Vladom Vajsom zavadzať na ihrisku, ale možno sú tam nejaké chvíľky a momenty, kedy sú príliš blízko alebo idú k sebe, ale, ale väčšinou si veľmi dobre rozumejú. A tá, tá, rýchla kombinácia, rýchla prihrávka je obidvom vlastná, a vlastne je to, opäť, je to nebrániteľné. Keď budeš tú loptu rýchlo posúvať a vymieňať medzi hráčmi, dostaneš tam do krídla nejakého voľného a máš toho krásnu ďalšiu akciu. No on má ešte obrovskú tú výhodu, tento Čakvetáce, napriek tomu, že nie je nejaký robustný hráč, áno? Ale naozaj, on, keď naberie rýchlosť, keď sa rozbehne s loptou, majú pod takou kontrolou a je tak pevný a tak pripravený, že jemu ju nevedia zobrať. On si ju vie zakryť, vie ju udržať na tej kopačke, no a on, keď prejde cez dvoch, cez tak logicky vzniká také prečíslenie a taká možnosť urobiť využitie tie diery už potom v obrane supera, keď ich on nechal za sebou dvoch, troch, že naozaj ten Slovan to aj využíva, dostáva sa do tých šancí, vďaka tomu už len chýba ešte väčšie premenenie tých šancí. Je určite aj fakt ten, keď sa vrátime opäť Čavričovi, ten, tá jeho výkonnosť išla brutálne hore, lebo on nebol tiež schopný v predchádzajúcich rokoch, sezónach, polsezónach proste takto konštantne si udržať tú vysokú výkonnosť. Vždy tam boli iba nejaké záblesky, kde sme videli a vedeli. Samozrejme, má zdravotné problémy, už sme to opakovali. Ale pre hráča a pre klub je dôležité, aby ten hráč to podával častejšie. Teraz to konečne potvrdzuje a ukazuje. A naozaj je tam na tom svojom mieste. Ale, ale ak sa zase vrátime k tým prvým dvom zápasom, tak vlastne tam chýbal ten Vladovajs. Oni ešte nemali ani, možno, že tá, tá, súhra ešte nebola taká, aj to sa mohlo pod po to podpísať, ani ten Čavlič tým pádom nedostával také lopty, aké by už dnes, už dnes už do, dostáva. Čiže ono, ono si to musí niekedy, niekedy si to musí sadnúť, niekedy proste musíš na to počkať a teraz to tak zapadlo všetko do seba, že máme obrovskú radosť. No ale tí hráči do výkonnostne hore zdá sa pod trénerom Vajsom. To bez debaty, to určite. Že aj ten Čavrič, však on má cez 200 zápasov za Slovan. Teraz vyšla informácia, že by mohol zobrať slovenské občianstvo, získať, slovenské občianstvo a e, byť aj zaujímavým hráčom pre našu reprezentáciu. Ale boli obdobia, keď už v tom Slovane vyzeralo, že napriek tomu obrovskému potenciálu, nebudeme sa baviť rýchlostne, fyzicky, spôsob zakončenia, bol už taký, že zdá sa, že tie najlepšie časy o Slovane sú prečas, zdá sa, že ešte len prichádzajú. E, bolo výborné, keď povedal Vice Junior priamo na štadióne vo Vilniuse v Mixzone prielazol rover, keď sa ho pýtali, že v čom je to tajomstvo úspechu jeho otca, tak najprv povedal odľahčenie, že predkladu tak na nás strašne kričí. To bol taký ten samozrejme prvý fórik a potom pokračoval v tom, že tá kabína mu verí, tomu trénerovi, že mu verí. No a keď mu tá kabína verí, že verí v to, že ten tréner je schopný vytiahnuť z nich, z tých hráčov to najlepšie, tak... Vždy je to dobré, keď veria a vidno, že to prináša tá symbióza, tá spolupráca ich prináša výsledky, lebo tí hráči naoža, naozaj napredujú. Len zaujímavé je potom to, že stane sa taká vec, na ktorú už Vice senior upozorňoval na tlačovej konferencii vo Vilniuse, keď vravilo, že, lebo ono to naozaj ide, pozor, vo veľmi rýchlom slede, zoberte si, že oni pricestovali v piatok na obed z Vilniusu. Okamžite nasledoval po obede tréning v Bratislave, potom v nedelu presun Žilina, kde hrali zápas. Zo Žiliny do Vysokých Tatier a v stredu v zápas v Stropkové pohárovi. No a Vlado Vaj, starší upozorňoval na tlačovke na to, že by bol nerád, že musí to množstvo nejako nastaviť tak, aby sa mu nestalo to, čo pred 17 rokmi s Petržalkou, keď po postupe išli do Banskej Bystrice. No a samozrejme Bystrica sa na to pripravila, vedela, že príde unavená Petržalka vtedy a dala jej štvorku. No a čože sa nestalo, ona to upozornil, No a včera sa stala taká vec v lige, že sa to stalo aj s tým Slovanom, že po tom veľkom úspechu, keď z tých hráčov opadla aj nejaká psychická, psychický tlak, únava samozrejme zohrala svoje pri tých presunoch a pri tom všetkom nahústenom programe, no a tá Žilina si na tom Slovane zgustla. Kým sa dostaneme k zápasu so Žilinou a fantastický výkon tam podal mladý Adrian Kaparalik, skúsim ešte nadviazať alebo teda spomenúť atmosféru v Slovane. Hovoril si o tom, že Vlado spôsobil na tlačovke vo Vilniuse unaveným dojmom. A rovnakým dojmom na mňa pôsobil cez mediálne výstupy aj majiteľ klubu Ivan Kmotrik pred niekoľkými dňami, keď ešte v podstate sa to mlelo v Slovane, keď tam boli tie dve frakcie, keď v podstate tam nebola tá symbióza. Hovorilo sa o predaji klubu, Hovorilo sa o tom, že mu ten futbal nerobí radosť. Hovorilo sa o tom, že jednoducho nevidí budúcnosť a nevidí nejaké opodstatnenie, aby v tom futbale pokračoval. Prišla séria úspešných výsledkov a zrazu sa z, nechcem to povedať z ale z človeka, ktorý nevidel zmysel, sa vyklú. Človek, ktorý má zrazu nové plány, nové vízie, chce omladiť mužstvo, chce tam dotiahnuť viac Slovákov, kreslí si nové plány do nasledujúcej sezóny. Uh, opäť prejavil svoju takú emocionalitu, že už aj v minulosti, keď ešte šefoval Petr, ale keď neskôr v Slovane, že je to človek, ktorý je veľmi úspešný a ktorý je podkutý aj tými emóciami. Čo vy očakávate, že sa môže stať v Slovane v najbližších mesiacoch? Akú zmenu alebo aké zmeny by sa vám páčili? Ale pozor, Ivan Kmotrik je nevychýbal vo výprave. On vo Vilniuse bol. On je stále člen predstavenstva klubu a zdá sa, že tá situácia sa pomaličky normalizuje. On tam bol bol s Mústvom, cestoval s Mústvom. Čiže a Vladová je starší na tlačovke. Prvé, čo povedal, rodina k je to pre ňu veľké zadozučnenie a im všetkým patrí veľká vďaka, že im vytvorila také podmienky hráčom, trénerom v klube, aby mohli dostávať takéto výsledky. Čiže ja si myslím, že tá situácia sa dala do poriadku a bude možno ešte lepšia a lepšia, lebo toto želanie vyjadril aj tréner Vice. Lebo s Ivanom Kmotrikom starším to hovorí stále, však to vieme, že je dlhoročný osobný kamarát a, a verí, povedal sám, že verí, že aj s Ivanom Kmotrikom mladším sa situácia dá do absolútneho normálu, ako bývala a že všetko pôjde teda naozaj za jeden konec. Aby to bolo v prospech klubu áno, jednoznačne. Áno. Otec sa vyjadril na adresu syna, v podstate tiež mu vzdal veľký kompliment, že kým Vladovajs je geniálny tréner, takže je mladý Ivan to mužstvo nejakým spôsobom vytvoril, zostavil a teda, že vďaka za úspech patrí obidvom, čiže len potvrdzujem tvoje slova. Tak úspechy vždy ťa nabijú tou energiou, naopak neúspechy ťa, ťa zrážajú a vtedy sa, vtedy sa aj tie trenice vyťahujú skôr a, a, a poukazuje sa na to a je to vďačná téma v tej chvíli. Teraz je to, to úspešné, čiže mali by sa naozaj zomknúť, mali by sa opäť spojiť, mali by nájsť, prišli tam teda noví muži, je to Robovitek, je to robotomašek, pribudol tam Stanostrapek, čiže mali by, mali by sa proste spojiť pre ten Slovan. Už som to tu opakoval, Slovan nie je hociaký klub, Slovan je značka, aká, akú na Slovensku proste nemáme, je to klub číslo jedna, nech si hovorí, kto chce, čo chce. V lige cestoval Slovan a následne do Žiliny, tam už sme hovorili o tom, že dostal štvorku, všetky štyri góly dal. Bela si im Kapralik. Braňo, spomenieš si na nejakého strelca, ktorý vydal Slovanu 4 góly? No, Spomeniem si, ale len preto, že som si to našiel, alebo sme si to našli a hovorili sme o tom a sa mi niekde som zachytil. No posledný strelec, ktorý vydal Slovanu 4 góly, bol strelec par excellence, Luis Suárez. V drese Ajaxu v 2009, myslím. Presne tak. V predkole Európskej ligy. Takže Luis Suárez dal Slovanu 4 góly v 2009 a v 2022 Adrian Kapralik zo Žiliny. Mimochodom Slovanu ešte žiadny hráč v lige nedal 4 góly, Kapra Lige prvým. Zaujímavé je, že v Lani za celú sezónu dal 4 góly, teraz mu na to stačil jeden zápas a hneď proti majstrovskému Slovanu. Tak je to dynamický hráč, očividne celkom technicky dobre vybavený aj rýchlostne. asi si využil únavu tej defenzívy Slovana, alebo naozaj tie góly klobúk dole pred chlapcom, to ako bez akéhokoľvek znevažovania. No a on absolútne vyťažil z toho maximum a tie góly dal pekné, s prehľadom využil fakt svoje schopnosti, ktoré má a jednoducho je z toho takýto husársky kúsok. Tá súhra na tej ľavej strane obrany Slovanu jednoznačne nefungovala, ako si to asi predstavovali, ako boli na nich, na nich pripravení. Čilova, či zmrhal tam veľakrát chýbal v tých priestoroch. No proste ten chlapec bol dôrazný, bol priebojný, odhadzoval tých hráčov od seba. Demarko na môj vkus veľakrát príliš cúval, sťažoval tú situáciu aj Chovanovi. Chovan opäť inkasoval góly na prednú žrť, čo bránkar by si mal kryť, ale v tomto smere opäť poviem, no ťažko sa to kryje, keď to máš spoza hráča. Nevieš presne tak, nevieš, nevieš, ako ten tvoj hráč ešte do toho zareaguje. Čiže mal to slova nesmierne ťažké, ale, ale áno, aj, aj, aj tí to má boli unavení určite teda minimálne lova, lovať, z, toho, z toho zápasu a z toho cestovania celkovo. Nie je to, nie je to jednoduché, ale klobúk dolu zase, že Kapra vôbec, Žilina, že sa po tom výprasku, ktorý ešte zažili na Vione, že sa takto pozviechali, lebo však iba donedávno, nebolo to tak dávno, čo oni schytali štvorku a sme na to poukazovali, a že sa pozviechali a je to presne taký ten moment, ktorý ťa môže nakopnúť, môžete nesmierne pomôcť, ak prehrali 5 zápasov po sebe, ak sa nemýlim, v lige. Plus pár v Šamoríne. Že, čiže je super, že, že to ten tréner aj s tými hráčmi pochopili, pripravili sa na to a Opäť, tentokrát musíme povedať presne, klobúk dolu pred Žilinou, predvedla fantastický výkon, bolo radosť sa na to pozerať, Jak hovor, ako hovoria Kapralík, dosahuje asi 36 km rýchlosť, asi aj vyššiu, čo sú európske, svetové parametre a my to tu máme v líge, ten chlapec ešte nemá vyrovnanú tú výkonnosť, čo je ale pri 20-ročnom hráčovi ešte ešte asi tolerovateľné a, a normálne, ale neviem, bavilo ma to keď sa na to pozrieme, ale v globále, z celoslovenského hľadiska, neberme to, iba zo strany, to teraz, keď sa bavíme o slovenskej ligy, iba zo strany Slovanej jednostranne, samozrejme. Keď to zoberieme z celoslovenského hľadiska, tak pre samotnú najvyššiu našu súťaž je to dobre. Je to dobre, lebo ten Slovan bude musieť tú svoju pozíciu obhájiť, dramatickosť ligy a tým pádom aj sledovanosť, lebo ľudí baví pozerať sa, keď naháňajú Slovana, držia s ním krok, alebo keď naháňali kedysi Žilinu a držali s ňou okolo, keď naháňali kedysi Inter alebo, alebo Petr Žálku, to je jedno. Proste ľudí baví, keď ten líder nemá 12-bodový náskok. No, koho baví, keď je už víťaz ligy s nami 8 kľú pred koncom, alebo 10. Ale takto teraz pre tú ligu to je dobre. Dunajská streda cíti šancu, Trnava cíti šancu a bude zaujímavé sledovať, ako teda to bude ďalej pokračovať. Práve Dunajská streda s Trnavou sa stretli tiež počas víkendu. Zápas plný očakávaní s výsledkom, ktorý sme možno aj tak trošku čakali. Krstovič bol hrdinom toho zápasu, rozhodol v 88. minúte a práve vďaka výhre sa Dunajská streda dotiahla na Slovan na rozdiel troch bodov, čo je teda určite zaujímavý rozdiel z pohľadu diváka. Trnava v tom zápase nehrala tak dobre, tak dominantne ako v predchádzajúcom zájomnom zápase, keď vyhrala 3-1 a tá Dunajska si skutočne pýtala to víťazstvo. Krstovič bol aktívny, dostával sa do viacerých príležitostí a využila až tu v 88. minúte. Veľmi sa mi páčil komentár Martina Mikoviča, kapitán Trnavy sa vyjadril a vzdal veľký hold a obdiv práve Krstovičovi, že mu môže Dunajska streda ďakovať za to, že dal mimoriadne veľa dôležitých bodonosných doslova gólov. Dal 11 gólov v 16 zápasoch, čo je veľmi pekná bilancia. Aj súverejne najlepším strelcom našej súťaže. No Krstovič je momentálne pre Dunajskú stredu to, čo bol kedysi prednedávnom šporár pre Slovan. Stále sa opakujeme a bavíme. Keď máš takéhoto zakončovateľa, okolko je to jednoduchšie pre celý ten mančaf či to je naša reprezentácia, či to je Slovan, či sa môže dneska Trnava na to doplácať. Proste máš takéhoto hráča, vie, že tam, keď tam tú loptu dáš, on z tých troch, štyroch šancí jeden, dva góly proste dá. A v tomto zápase určite to ovplyvnilo aj to vylúčenie Savidisa po dvoch žltých kartách, čiže tým pádom už tá Trnava ani nemala asi tie psychické a ani fyzické síly k nejakému obratu, asi, asi obratu, no skôr už chcela udržiavať iba ten bezgólový stav, no ale to sa proti takému týmu a hlavne týmu s takýmto útočníkom iba veľmi ťažko dá. A, ale opäť musím povedať, to nebola ľahká hlavička, ktorú on dal. To bolo, trošku sa mi zdalo, že aj dozadu ju dostal, ale pritom mu dal prúdko, umiestnenie, nechytateľne. Čiže ten, ten, ten chlapec je, je excelentný. Tá hlavička bola parádna. Tá bola vystrednutá ako z nejakej anglickej ligy alebo z ostrovných súťaží. Naozaj nie je ľahká. 12 metrov od brány. To bola ako strela nohou. To bola taká bomba. Takže paráda. Hovorili sme o trénerovi Vladovi Vajsovi, hovoríme o ňom často. Spomeniem iného trénera, ktorý na mňa pôsobí veľmi sympatickým dojmom v posledných týždňoch, Ivan Galát. Prišiel do Zlatých Moraviec, ktoré sa trápili, ktoré boli na tom veľmi zle, či už po hernej stránke, alebo po bodovej stránke. No a Ivan Galát niekoľkýkrát už potvrdil, že je to taký muž okamihu. Pod jeho vedením v štyroch zápasoch získali Zlatomoravčania 10 bodov, plus postupili cez Povarskú Bystricu v pohári. Uh, viackrát, či už ja som ho zažil osobne v trenčine a bol, bol veľkým motivátorom a bol človek, za ktorým tá kabina išla a dokázal vždy niečo vymyslieť na tých hráčov. Podobným typom bol treba aj tréner Hudec, ktorý dokázal tým hráčom zahrať na gitaru, dokázal im uvariť guláš, keď sa nedarilo. Aké dôležité sú tieto prvky v mužstve, v ktorom sa nedarí. Ten gala došiel do zrujnovaného klubu v úvodzovkách alebo do zrujnovaného mužstva, ktorému sa absolútne nedarilo a zrazu to mužstvo stúpa. Ak máš týme takú tú fádnosť a dúfam, že sa na mňa tréner Kocian neurazí, ale proste on pôsobí takým tým dojmom takého, takého stále pokoja konzervatívneho. a konzervatívneho presne tak prístupu. A, ale ak máš naopak, máš energiu, máš nápady, tak vie toto mužstvo nakopnúť a Ivan Galadich má. Prečo sa neudrží dlhšie v tých tímoch a prečo tie výsledky nemá potom už, to už je druhá vec. Či, to, či je iba na ten okamih, na ten moment pomôcť, nakopnúť uvidíme aj túto, ako to, ako to, dopadne v tých Zlatých Moravciach, ale určite tú energiu veľakrát, už som aj počas zápasov bolo vidieť, je schopný aj, aj, aj flašu zahodiť, aj, aj neviem, stále niečo proste sa tváriť, vidieť, že takú, takú nervozitu, proste žije s tým zápasom, žije s tým, s tým mančaftom, čiže on, on tú energiu v sebe má a, a myslím si, že, že práve v takýchto chvíľach je to dôležité, aby si ten tým nakopol a to je on, ten motivátor. Ale vy ho nehral tento víkend, vieme prečo, <ký> Ružomberku ekologická havária na štadióne. To by ma zaujímalo, že či by z tých 4 zápasov bol aj piaty na pôde Liptákov. Na druhej strane aj ten mikrocyklus týždenný a všetko bolo to nastavené na ten zápas, na ten daný termín. Vieme, že to ladia tí tréneri, že to, toto určite nabúra nielen plány teda Vionu, ale aj Ružomberka. Čiže som zvedavý, že či ten teda Galac s Vionom natiahne tú svoju úspešnú sériu aj u ťažkého supera pod Čebraťom. Mhm. Poďme zo Slovenska do Európy. Hralo sa veľmi veľa zaujímavých zápasov. Pre mňa najemotívnejší okamih bol zápas Barcelony z Almeriou, kde sa lúčil so svojou fantastickou kariérou Gerard Piqué. Ten zápas bol celý o tých emóciách, tam sa vysielali spoty z celej jeho kariéry, dokonca ešte ako 10-ročný chlapec, keď došel na Nou prvýkrát, keď sa ako 13-ročný stretol s Fanchálom. Diváci celý zápas tlieskali, celé to stretnutie sa vyťahovali fragmenty z tej jeho kariéry. Ako na vás pôsobil tento hráč a ako sa vy cítite, keď sledujete odchod doslova legendy? Tak on mal svojho učiteľa Pujola pri sebe, ktorý, ktorý jemu ukázal ten smer. Samozrejme, boli, boli odlišné typy ale je obdivuhodné, že sa v tej Barcelóne vlastne toľké roky dokázal udržať na vysokej úrovni, to o tom vôbec nemusíme pochybovať, bol nebezpečný pri útočných štandardkách, bezpečný pri defenzívnych štandardkách. Dal 50 gólov, čo je na stopera pomerne veľa. Bol naozaj nekompromisný, rýchly, pozične sa vedel postaviť, ako mne sa, mne sa nesmierne páčil opäť, trošku škoda, tak, taká, taká, taká čierna škvrnata, ten záver, že si možno zaslúžil, zaslúžil trochu, inak tam asi si to možno s tým Šavi mohli, mohli vydiskutovať už pred sezónou, lebo toto je po takýchto týchto kolách teraz, bolo vidieť, že Šavi proste tú dôveru nemá, respektíve Pike nemá dôveru u Šaviho a trošku, trošku si myslím, že by to bolo také, také, také voči nemu, také, mohlo to byť ešte také bombastickejšie, ale aj tak samozrejme, môžeme hovoriť iba o tom, že to je fantastický, alebo bol to fantastický hráč a zaslúži si veľký obdiv. Čas plínie. 35 rokov. Nedá sa to zastaviť a jednoducho aj takíto veľkí hráči raz musia skončiť. No ako povedal Rado, no. je to škoda. Naozaj, keby si možno v lete povedali, že vieš čo, Gerard, ja ťa nebudem stavať. On nastúpil iba v zápasoch, čo je teda na hráča takéhoto kalibru málo. Tak no, už. si to rozmyslí, chceš sedieť na lavičke, nebudeš sa hnevať a potom to nejako dáme dostratená, alebo neviem, no jednoducho ten Pike pochopil, že nemá tu ďalej asi význam, tak to, tak to ukončil, ale mohli to urobiť aj, za na to, že čo spolu odohrali tí dvaja, tak to mohli urobiť možno aj tak trošku nejako lepšie. No. Ale tak samotná rozlučka bola samozrejme emotívna, tak logicky. Španielské médiá hneď prišli s informáciou, že tým, že pike končí ako hráč a teda príde o ten svoj kráľovský plat, že klub ušetrí 30 miliónov len na jeho plate. Pike mohol pokojne dokončiť tú sezónu, byť tým náhradníkom a brať tieto peniaze, ale rozhodol sa, že teda tomu klubu, ktorý má tie finančné problémy, pomôže a už sa špekuluje samozrejme o tom, že neprejde veľa času a objaví sa niekde v klubovej štruktúre na nejakej zaujímavej pozícii. Za 40. Za 40. A, ešte, a ešte uvidíme, čo ho bude stať rozvod. No, a, a má tam aj nejaké ďalšie problémy, však teda už, už aj sa pustil do nejakého podnikania a ďalších vecí, ale si myslím, že títo, títo hráči a hlavne aj on veľakrát to naznačil, že nie sú hlúpi a majú to tak zabezpečené, že, že, budú, že určite nemusíme sa, nemusíme sa o nich báť, ale ja si myslím, áno, zaslúži si, zaslúži si to aby sa v tých štruktúrach objavil. Možno časom ako tréner môže pomáhať nejakým spôsobom. Uvidíme, uvidíme, kam, kam to vyp ako to vyplyne. Presuňme sa do Talianska. Tam som bol ja osobne zvedavý najmä na výkon Neapola, ktorý hral veľmi ťažký zápas na pôde druhej Atalanty. A samozrejme derby Itália, najslavnejšie talianské derby Juventus-Inter-Milano. Tento zápas nedohral Milan Škriniar. Poďme najskôr na ten Neapol. U Neapola sme boli zvyknutí na to, že tých svojich superov masíroval a dával im jeden gol za druhým. Na ihrisku v Bergame to bolo trošku inak. Vyhrávali 2-1 a Spalety naordinoval defenzívnu taktiku a už teda Neapolčania nebušili tak intenzívne do supera, ako sme na to boli zvyknutí ale udržiavali si veľmi úmne, si udržiavali ten náskok 2-1 a napokon ho aj dotiahli do víťazného konca a upevnili si pozíciu na čele tabulky. Čiže Neapol dokázal, že vie hrať aj takýmto spôsobom. Spalet je nakoniec povestný tým, že dokáže naordinovať tým svojim hráčom veľmi účinnú defenzívnu taktiku. Musím priznať, že mňa ten zápas bavil oveľa viacej ako Juventus Inter. Lebo tam bolo na môj vkus, stále príliš veľa simulovania a vyplakávania. Ja toto nemám rád na, veľakrát na tom talianskom futbale, Ale tá Atalanta je známa tým, že, že je veľmi nepríjemným súperom o to viacej doma. Musíš strašne veľa behať, aby si s ňou vlastne vládal, aby, aby, aby... navyše dostala sa do vedenia Atalanta domáca. Čiže o toto mal ten Neapol komplikovanejšie. Ale opäť môžeme sa baviť, máš tam útočníka, máš tam kvalitného útočníka, osimena. Stačilo to na to, aby pomohol k dvom gólom. Jeden dal, nebolo to opäť jednoduché, tá štandardka, a už vôbec nehovorím o, tej, o tom druhom góle, čo dokázal pretlačiť, akým spôsobom dokázal vybojovať loptu pre Elmasa. Čiže keď si nákonný, darí sa ti a máš ešte, sa budem opakovať, takéhoto hráča vpredu, je to, je to taká záruka, no nehovorím, že 100%, ale je to vysoká záruka toho, že sa ti proste darí. A no to vyhrávaš. A to je podstatné. Nikto sa nebude pýtať o týždeň, že ako si vyhral. No vyhral som 2-1. o toho vybavené. To, čo mal ten Neapol tým problém. Takéto ťažké zápasy nevyhrával. Remizoval, stratil, dostal gól v poslednej minúte. Teraz ich vyhráva. Keď im to vydrží, budú majstri. A najvyššie dá sa na to pozerať. Mm -hmm. Inter naopak prehral v Turíne 0-2. E, mňa naopak zaujalo na tomto zápase to, že aké tam boli emócie. E, keď dal Juventus gól, tak všetci hráči naskákali na toho strelca a dokonca aj kompletne všetci náhradníci, tam bolo vidno tie rozlišovačky. Dávno som nevidel takúto emociu a práve tieto zápasy Juventus-Inter sú spojené aj s takýmito, s takýmito prvkami, by som povedal. Tam dokonca Juventus dal gol, ktorý neskôr VAR nepustil ako gól a aj po tomto gole samozrejme tam bolo obrovské klopko tých hráčov naválaných na toho strelca a bolo vidno aj šťastné pohľady na Nedvieda na, na rodinu Anielovcov, to znamená, že skutočne si ten zápas parádne užívali ani, ani Juventusu, ani Interu sa v tejto sezóne pritom nedali tak ako v no, minulých sezónach. práve to, že Juventus bol zvyknutý stále vyhrávať stále byť majster a teraz zdá sa, že sa zase chytá v poslednom čase a toto bolo taká skúška správnosti. Ak zdoláme aj Inter, ešte môžeme ponáhaňať ponaha, tých nad nami a zdá sa, že Juventus sa chytá a pre nich to bolo preto veľmi dôležité a preto boli takí šťastní, že zdolali aj ten Inter a môžu ísť ďalej a zdá sa, že Juventus sa nám vracia plnohodnotne do hry v Talianskej lige. Nie, Juventus nesympatický tými spôsobmi, akými proste tú ligu ovládal že potom bol preradený do druhej ligy, dostáva neustále pokuty, vrácia sa k niečomu, čo bolo pred tromi rokmi, piatimi rokmi, teraz sa opäť vyšetruje vlastne vedenie, vrátanie aj nedvieda, že tam sú obrovské podvody a úniky peňazí a potom samozrejme veľakrát tá pomoc rozhodcov sa tam neustále, neustále pripomínala. A práve preto sa mi ten futbal nepáči, že ako keby to pri každom jednom zákroku, pri, jednej, pri každom jednom súboji mu to stále vrácali aj tí súperi, ale potom niekedy aj tí rozhodcovia. A, a potom je tam tá, tá nervozita, tá gestikulácia, pozeráš sa na to, nevieš, či tomu máš veriť, či tomu nemáš veriť. Ja hovorím, mne, mne, sa, mne sa ten zápas, keď je tam už toho, tak, takto toho prehnanie, mne sa to, mne sa to potom už nepáči, lebo už si nedokážem vychutnať ten futbal tak ako, tak ako iný. Niečo sa páčilo cez víkend a pre mňa najväčší borec talianskej ligy, Olivier Žiru, ktorý v 89. minúte rozhodol veľmi ťažký zápas pre AC Milano so Speciou. ACčko vyhralo 2-1, no ale Olivier Žiru si vyzliekol dres, točil ním, len zabudol, že už má jednu žltú, takže následne bol vylúčený a bolo vidno, že až keď si to uvedomil, že v podstate taká tá grima sa, tak, takéto sklamanie v tvári, ale zabudol, v tej chvíli zabudol, lebo speciu mali za normálnych okolností Milančania rozbiť, ale veľmi sa s ňou natrápili a skutočne bolo vidno, že aj im aký obrovský kameň padol zo srdca. Práve vďaka tomuto víťazstvu AC postúpilo na druhé miesto za Neapol. V zápase si chvíľku zahral aj David Strelec, žiaľ, necelých 5 minút. David si zahral, má to ťažké. No. Je, to, je to trošku, trošku, je to veľká škoda, že David v tej specii nehráva v pohári, dostáva šancu, skoroval v obidvoch zápasoch, prvom raz, v druhom dokonca dvakrát. Ale napriek tomu, že tie dva góly dal, tak v tej lige už potom zase šancu nedostal. Jednoducho je to veľká škoda, lebo ako, ako náhle by mal on hernú prax, tak je to naozaj ten útočník, ktorý by mohol vytrhnúť naše reprezentácie trň z pety. Zatiaľ sa to bohužiaľ nedieje, tak musíme veriť, že, že, to príde. Škoda, že sa mu nepodarí taký nejaký zázračný gól, že keď príde na ihrisko, no samozrejme v zápase s AC Milanom zrovna to nie je ten zápas, kde by on bolo, vyšiel na 5 minút na ihrisko a dovolil mu bolo, dať gól. Bol no. by trikrát toľko vážený zase ten gól. by to trikrát zázračný gól, ale áno, áno. Je, to, je, to, ťažké, je to ťažké je to, sa presadiť proti takej obrane. Je to proste ťažké a hlavne tá specia, vidíš, tá ide o 10. 5 v lige, lebo už myslím, že druhý, druhý zápas po sebe, myslím, že v tom kole predtým v nadstavenom čase prišli o remízu, teraz prišli zase o vyťaz, o, remízu, o ten jediný bodík, ktorý bol obrovský ceny pre nich v predposlednej minúte, čiže... A hlavne neviem, či to pozerávate. Ja pozerávam tú speciu práve vďaka tomu Davidovi, že chcem to vidieť, aj keď teda na tom ihrisku nie je. To je nepozerateľný futbal. Nech sa na nikto nehnevá, ale to je, keď krúži formula, keď si si dal v nedelu obeda, keď bývala také tie predeky, tie nudné formulové, že stále išli a išli, takže si že si, v tom šiestom kole zaspal, som sa, sa prebral, keď bol cieľ, tak zapnúť zapnú si zápas. A išli stále tak isto, v tom istom poradí. A išli stále v tom istom. A tak zapni si speciu s nejakým podobným z Monzova. a do 5 minút si tvrdý. Tak to ti držím palce. Keď, toto, keď, toto, keď, toto dokážeš, to ja by som nezvládol. Verím, že na budúci týždeň sa budeme baviť o lepších zápasoch ako Specia Monza. Čas je neúprosný, ten dnešný vypršal. Ďakujeme za pozornosť, chlapci, díky za prítomnosť. Ďakujeme, vidíme sa.